Bang bang bang. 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 자 꼼짝 마라. 자 꼼짝 마. 자 꼼짝 마라. 자 꼼짝 마. 오늘 밤 끝장 보자. 자 끝장 봐. 오늘 밤 끝장 보자. Bang bang bang. Toto je fakt, na to, že to je staré niekoľko rokov, asi 9 rokov, tak to má strašne príjemnú melódiu pre mňa, ako keby taký rock and roll zmiešaný s popom, ale ja som to jak to rýchlo zase vyrátlo. Lajky, srdiečka by som tomu dal na Instagrame. Dá sa to ešte stále pustiť na YouTube Big Bang. A keď už budeš, radšej si skontroluj aj odber so zvončekom, aby ti nešlo. No a radšej sa poďme ďalej. Tak toto je taký oheň, taký príjemný. Big Bang už ani neexistuje, ale môže flexiť, ako má dobrú pesničku. Big Bang má vždycky dobré pesničky, takže joho, pow! Tak ja sa asi budem s vami lúčiť a zatiaľ, čaute. 乗りたけなら昔からできそう目が合うだけで彼女はブランチ 향기를 하스마스 마크 내 나이 사람을 따라 Back in Hold up